budeme pokračovať vlastne v tom, že tiež tu uvidíme nejakých ľudí, alebo rozprávať sa v showbize budeme o ľuďoch, ktorí, alebo teda o ženách, mladých slečnách, ktoré o sú nádherných, nádherných, krásnych, múdrych dievčatách, pretože budeme rozprávať o tohto ročnej Miss Slovensko. No a číslo 3 patrí Kristíne Kramárovej. Nie, nebojte sa, nie je to žiadna rodina s Marošom Kramárom a ani sa zatiaľ nestretli. No, nikdy nehovor, nikdy. Je zlaté ručičky totiž môže potrebovať ktokoľvek z nás. Volám sa Kristína Kramárová, mám 23 rokov a pochádzam z Trenčína. Na moje detstvo mám iba tie najlepšie spomienky. Hlavne na môjho brata, ktorý je o 3 roky starší. A vyrastali sme spolu, hrávali sme spolu tenis, ku ktorému nás privedol náš tatino. Takže to boli také športové roky môjho života, celé detstvo. Môj brat sa volá Martin, je o 3 roky starší. Tenis som hrávala 11 rokov. Získala som rôzne medaile, aj mám 2 poháre vystavené na poličke. Získala som rôzne skúsenosti. Mohla som si zahrať s Danielou Hantuchovou či Dominikou Cibulkovou na tréningu. Takže bolo to krásne obdobie určite. Mala som 15 rokov, keď ma prvý raz v nákupnom centre oslovil riaditeľ modelingovej agentúry, že sa mu páči, ma čo podpíšeme zmluvu. No a vtedy vlastne započala taká moja modelingová kariéra. Išla som študovať vysokú školu do Prahy, do Českej republiky, ktorú som a minulým rokom úspešne ukončila našťastie. Skončila som s červeným diplomom a bola to fakulta biomedicínskeho inžinierstva, obor fyzioterapia. Veľmi rada sa zaujíma o bylinky, o čaje a o extrakty a o takú prírodnú pomoc pri zdravotných problémoch. Môj priateľ sa volá Šimon, je rovnako starý ako ja a poznáme sa už od detstva, nakoľko moja teta ho učila nemecký jazyk na základnej škole. A rada by som využila svoje znalosti zo zdravotníctva a vložila ich do charitatívneho projektu v rámci Miss Slovensko. Ďakujem. Finále môžete sledovať 14. augusta.